Başlar! Družobné vzťahy medzi Otrokovicami a Dubnicou nad Váhom už majú cez 20 rokov. A my si vždy hovoríme, ja mám takú myšlienku, že primátori, starostovia, bužmistri a polgármesteri, to sú ako naši maďarskí a poľskí priatelia, si môžu kedykoľvek vypiť pohár vína, pokecať, ale to nie je dôležité pre družobné vzťahy. Je veľmi dôležité, aby sme menili všetky kategórie ľudí, čiže od detí až po seniorov, aby sme boli od kultúry, cez šport. A toto je tiež jedna z myšlienok. Tento rok sme urobili medzi týmito štyrma krajinami Vyšegrádskej štvorky, ktoré majú navzájom podpísané každý s každým družobné vzťahy. To sa mi podarilo docieliť jak na katedrále práca dlhodobá, ale pred dvoma rokmi. Takže teraz sme asi jedna z mála takých štvoriek vyšegrádskych, ktorá má navzájom podpísané zmluvy a robíme tieto akcie spolu. S Otrokovicami sa nám robí najlepšie, lebo jednak sme geograficky blízko a jazykovo, takže je to asi najintenzívnejšie, ale priťahujeme aj ostatných. Tak minulý rok sme ponúkli, je to 54. ročných týždňov cyklistiky v Dubnici nad Váhom, tak sme ponúkli aj kolegovi z Otrokovic, pánovi starostovi, že ak by sa chceli spolu podieľať, tak by sme mohli pustiť etapu sem do Otrokovic, ale hneď skrsla aj tá myšlienka, že aby sme dali aj hobíkov, aby tam boli amatéri, ktorí chodia na bicykloch, aby sme im takto pripomenuli naše družobné mesto. No a teraz na tom prvom ročníku sme boli prekvapení, bolo 97 závodníkov. A tento rok sa 160 prihlásil, 143 sa prezentovalo na štarte, takže tá účasť bola zásadne väčšia a títo hobíci sa veľmi dobre sa zúčastňujú. Hlavne sa mi páči zo strany Otrokovic, že aj zamestnanci ako mestského úradu, to je klobúk dole pred tými dievčatami, poznáme sa dlhé roky, ale je to veľmi pekné. A myslím si, že to plní ten svoj účel. Minulý rok sme robili asi 73 kilometrov, teraz sme to zvýšili na 90 a všetci si pochváľovali, sme mysleli, že budú trošku aj nadávať, ale tá akcia je veľmi dobrá a už sa všetci vypytujú, či to bude aj na budúci rok. Tak myslím si, že budúci rok ešte áno, veď voľby budú až na konci roka, tak kým vyvládneme, tak to bude 100%. No a potom uvidíme, čo bude ďalej, ale myslím si, že latku treba v týchto družobných vzťahoch nastaviť tak, aby už ani nasledovníci, starostia a primátori to nemohli zmeniť, lebo by ich ľudia odsúdili. Takže to je naša myšlienka, ako by sme chceli v týchto vzťahoch pokračovať. A robíme to naozaj vo všetkých možných oblastiach. Tento rok bola aj prvá olympiáda našich detí v športe Vyšegrádskej štvorky. Takže to bola tu v Otrokoviciach, budúci rok bude v Dubnici nad Váhom. Po 30
detí z každého mesta a je to zase taká akcia, ktorá tie deti zblíži, nájdu si priateľov, dopisujú si a to je asi myslím to najdôležitejšie, čo má byť. Tento rok sme pritiahli už aj našich Poliakov, asi 14 Poliaci prišli, dvaja, traja Maďari, takže na budúci rok si myslím, že aj z týchto krajín prídu ďalší na tieto preteky amatérov a to si myslím, že je ten cieľ našich družobných vzťahov, aby sme to robili pre ľudí, aby ľudia neboli kvôli nám, ale my, aby sme robili akcie pre ľudí. Součástí těchto akcí je rovněž takzvaná jízda hobíků, což jsou občané Otrokovic, Dubnice i partnerských měst Vácu a Zavadského s tím, že to někteří berou jako závod, někteří spíše jako setkání s přáteli, setkání s těmi, které poznali v loňském roce na tom prvním ročníku, takže je to taková happy jízda. Můžu říct, že zatímco v loních bylo těch účastníků kolem stovky, letos jich o 50 více, a to jak u těch hobíků, tak i u těch profesionálů. Takže, jak říkám, toto je jedna z akcí, která je nová, a vzhledem k tomu, že se nám v loňském roce osvědčila, tak pokračujeme dále a máme ohlasy už k té části, která proběhla v dnešní den, že by byli všichni rádi, kdyby se opakovala za rok znovu. Společné akce, ať už sportovní nebo kulturní, mezi Čechy, Moravany a Slováky, ty jsou úplně úžasné. A je to výborné, protože lidi se potkávají, mají společné zážitky a prostě ty vztahy se posilují, udržují. A my to, když budu mluvit tady z té pozice poradkyně premiéra, tak to potom má své samozřejmě důsledky a dobré dopady, když se Češi a Slováci potkají kdekoliv ve světě, tak většinou se podpoří, táhnou za jeden pro vás a to je v Evropě skutečně důležité. Prostě je to takové dobré spojenectví, pozitivní spojenectví a je dobře, že není jenom na úrovni vláda, ale že se potkávají takto sportovci, potkávají se lidé a já bych za to chtěla hodně poděkovat, tedy za prvé městu Otrokovice, panu starostovi a celému zastupitelstvu, ale také panu primátorovi, že? Starostovi v městě Dubnici. We'll be right back.